Keď sa 4. decembra na sídlisko Šípok vkradla tma, mnohí obyvatelia vyšli von v očakávaní rozprávkového večera. A tak aj bolo. Mikuláš sem príde tento rok do exteriérov štvrtýkrát. Predtým sme ho tradične vítali s deťmi v jedálni základnej školy, ale rozhodli sme sa, že toto je podujatie, ktoré si zaslúži možno takú väčšiu pozornosť a zaslúžia si ho všetci obyvatelia našej mestskej časti. Starší si v tichosti oprášili dávno zabudnuté riekanky. Tí mladší sa občas potrápili s ich prevedením. 5 guliček je nejamke, utekáme našej mamke. Všetci sa ale bavili veselo, keďže čerta na Šípku nebolo. Čerti sú väčšinou zlí, tak ja som si sem čerta nedoniesol. Namiesto toho som si sem priniesol krásny vianočný stromček. A takýto vianočný stromček sme tu nechali aj šípkarom, aby im robil radosť počas celých vianočných sviatkov. Originálny stromček, ktorý si obyvatelia sídliska sami vyzdobili, im bude pripomínať vzájomnú spolupatričnosť. Ľudia si donesú z domu ozdoby a spoločne si ho vyzdobíme. A okrem toho, samotné deti prispievajú na túto akciu tým, že môžu darovať nejakú svoju hračku, s ktorou sa buď už nehrajú, alebo školskú potrebu, ktorú už nepotrebujú. A práve táto hračka alebo školská potreba robí potom ďalej radosť ostatným deťom, ktorí si ju túto môžu u nás prevziať. Okrem dobrého pocitu hrial návštevníkov aj varený punč, podávaný s úsmevom. O program sa postarali aj nadejní superstaristi, ktorí vzišli zo školského kola. Spevácke vystúpenia završila svojim očakávaným vystúpením populárna súťažiaca z celoštátneho projektu Superstar. Domácim sa spievalo úplne najlepšie, ale sa priznám, že som mala väčšiu tremu ako na Superstar, keďže domácim som chcela odovzdať proste asi to najviac, takže som mala trošku tremu, ale krásne. Či už pre Mikuláša so svojimi obdivovateľmi, alebo pre Veroniku, ktorá bola doslova na roztrhanie, hviezdny večer takmer ako z rozprávky to na sídlisku Šípok určite bol.